Či už pravidlá. Vo vzťahu sa do krčmy cez týždeň nechodí? Čo som ja, aby som ti niečo zakazovala? Alebo kompromisy. Preto to ťa milujem, že ma berieš takého, akého ti ma nebesá zoslali. Vo vzťahu to nie je vždy ako na dovolenke. Vzťah je o dvoch, nie o pravidlách. Vieš, aký som? Vieš, do čoho si išla? Vedela som, aký si bez frajerky. Nevedela som, že vo vzťahu budeš presne taký istý. A keď príde životná šanca. Dostala som ponuku z Prahy. Musela by som odísť. A úplnou náhodou si mi o tom nič nepovedala. Treba sa rýchlo rozhodnúť. Tady je zmluva. Toto čo je? To je honorár. Nový život. V utorok o 20:35 na Jojke.